Tento program obsahuje audiokomentár. Čaká vás vojenský súd. Viete, čo to znamená? Možno by sa niečo našlo. Mali ste s ňou pomer? Iste ste s ňou mali pomer. Človek predsa nestrieľa len tak pre nič za nič na nádraží za bielého dňa. Bola krásna. Nepríjemne krásna. Trošku do vetra. Videli ste ju korčuľovať? Korčuľovala nesmierne ľahúčko. Často som chodil na klesisko. Raz som ju videl aj tancovať. Tak ľahúčko aj tancovala. Vedela sa tancu oddať. Nebála sa, že niekto zbadá členok. Prižmúrené oči, úsmev. Vlastne len náznak. Ani partnera nevnímala, i keď sa mu dala viesť. Bola to pre ňu rozkoš. Rozkoš bola na ňu sa aj dívať. Mali ste sa stať zástupcom veliteľa pluku. O niekoľko rokov nevedeli ste, čo robíte. Nemali ste. Co ti je? Co ti mám povedať? Dobrý deň. Co ti mohlo tak? Mešerská. Dobrý deň. Príďte za mnou po prestávke do riaditeľne. Prosím, madam. Odchádzaš? Karty alebo vodka? Dokedy to chceš takto ťahať? Až kým sa úplne nezničíš. A chceš zničiť aj mňa? Ako to mám vydržať? Vôbec si ma nevšímaš. Ignoruješ ma. Odkedy zomrel otec, stále sedím doma. Starala som sa o teba. Myslela som, že niečo dokážeš. Ale teba nič nezaujíma. Nič, nič. Ani ja. Správaš sa ku mne, ako by som vôbec nebola tvojou sestrou. Ako by sme k sebe nepatrili, nemali nič spoločné. Som predsa tvoja sestra. Prečo hneď utekáš, keď sa objavím? Kam ideš? Dobrý deň, mademoiselle Mešťerská. Dobrý deň. Sadnite si.
mojim slovám veľa pozornosti asi nevenujete. O tom som sa bohužiaľ niekoľkokrát presvedčila. Nebudem sa opakovať a nebudem rozvláčna. Už nie ste dieťa. Viem, madam. Ale žena tiež nie. Preto sa vás pýtam, čo to máte za účes. Veď je to účes pre dospelú ženu. Nemôžem za to, že mám pekné vlasy, madam. Vy nemôžete za nič. Nemôžete za účes, za šperky. Nemôžete za to, že vaši rodičia vyhadzujú 20 rubľovky za vaše topánky. Úplne zabúdate na to, že ste ešte gymnazistka. Prepáčte, madam, ale vy sa mýlite. Už som žena.
Mademoiselle. Mademoiselle Ola. Prepáčte, mademoiselle. Prišiel Alexej Michajlovič. Otec nie je doma. Dobrý deň. Všetci odišli do mesta. Som sama. Škoda. Tešil som sa na Andreja Andrejeviča. Však zostaňte chvíľočku. Káťa, čaj! Vy ste už vlastne slečna a ja som vám chcel priniesť bombóny. Ja mám rada bombóny. Poznáte Fausta? Mhm. Mám pocit, ako by sme vyskočili z tej knižky. Ja som Faust. A vy Margaretka. Aj oni sa prechádzali parkom. Pamätáte sa? Ešte by mal byť večer. Čierna tma. Až mi je ľúto, že to nie je tak. Máte radi kvety? Krásne voniate. To ten kvietok. Páčim sa vám? Máte krásnu ručku.
Je mi trochu nevolno. To ten dym. Je to neuveriteľné. Ale prednedávnom ste boli ešte dievčatkom. Celkom malým. Keby ste neboli toľko štebotali, ani by vás nebolo. Dokonca minulý rok som vám ešte tykal. Pamätáte sa? Keď sme sa stretli posledný raz, minulej jesene, ani som vás nevnímal. Teraz ste ženou. Krásnou ženou. Ďakujem, stačí. Ďakujem. Nech sa páči. Na zdravie. Na zdravie, pán podplukovník. Ako zástupca veliteľa pluku si zas tak skoro nevypijete. A mňa by sa nám tam hneď oženil. No. Ako podplukovník by sa aj mohol. Pôjde sa mnou. Nemôžem sa na teba vešať. A kto sa bude o mňa starať? Oženíš sa. Možno. Ale ja chcem, aby si išla so mnou. Nemôžem ťa tu nechať sám. Viem, že sa o seba postaráš aj sama, ale chcem ťa mať pri sebe. Najmeme si vilku za mestom. Ja sa budem starať o záhradu. Tam je predsa tiež gymnázium. Budeš učiť tak ako tu? Najmeme si záhradníka. Ale občas mu pomôže. Podám si žiadosť, aby ma preložil. Čím skôr, tým lepšie. Bude nám krásne. A pokon sa mi tam ešte vydáš. Je tam veľa pekných dôstojníkov. Thank you.
slúbiš kvety? Písal mi plukovník. Má už pre nás dom. Nie síce veľký, ale má vraj krásnu záhradu. Cez dovolenku navštívim tvojho otca. Potom bude svadba. Predstav si, ako nám budú všetci závidieť. Bude to krásna svadba. Budeš celá v bielom. V bielom. Večer streľba. Na žiare. Bude tam celé mesto. Nebude nejaká svadba. Myslím to vážne. Neľúbim ťa a nikdy som ťa neľúbila. Neviem, čo to bolo. Neviem, čo sa stalo. Som už taká. Prečítaj si toto. Dlho som zaspala, ale skoro zas precitla. Bol to krásny deň. Nikdy som netušila, že samota môže urobiť človeka takým šťastným. Napadlo ma toľko krásnych myšlienok, ako nikdy doteraz. Zdalo sa mi, že to šťastie potrvá večne. A potom... Alexej Michajlovič. Neviem, čo to bolo. Nič k nemu necítim, skôr ma odpudzuje. A predsa som to chcela. Nechápem, ako sa to mohlo stať. Som už dospelá žena. V jednej oteckovej knihe, vieš, že má plno takých starých a smiešných kníh, som čítala, čo vlastne robí ženu krásnou. Tam ti je toho, že si na všetko ani nespomeniem. Tak napríklad, smolne čierne, spaľujúce oči. Tak to tam presne je. Smolne čierne, spaľujúce oči. Mihánice čierne ako tmavá noc. Ihravý rúmenec. Útli driek. Dlaň dlhšia ako obyčajne býva, rozumieš? Dlhšia ako obyčajne býva. Božka maličká, poprsie úmerné. Lítko ladne zaoblené. Ramená spustené, ale vysoko položené. Vidíš, viem toho veľa naspamäť. A tak to tam presne je. Ale hlavné, vieš, čo je hlavné? Ľaučký dých. A ten ja mám. Počúvaj, ako vzdychnem.